Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na ďalší batoh z voskovaného plátna. Tento materiál som si veľmi rýchlo obľúbil a myslím si, že nie som jediný. Hovorím o batohu Jube Rucksack Waxed. Verím, že už pri prvom pohľade na neho mnohí poviete pekný kúsok, ale verte mi, toto nie je len o kráse. Za týmto batohom sa skrýva príbeh o kvalite, precíznosti a hlavne o srdci. Na začiatok si povieme na rovinu, lacný nie je. Ale je tu na to veľmi dobrý dôvod. Obsahuje skutočne iba prémiové materiály a kvalita prevedenia je na veľmi vysokej úrovni. Dnes vám chcem ukázať, prečo sa oplatí investovať do takého batohu a prečo je podľa mňa jeden z najtrvácnejších batohov, aké môžete pre zálesáctvo a outdoor nájsť. Začnime tým najdôležitejším, materiálmi. Batoh je kompletne vyrobený zo stanovky s hydrofóbnou úpravou. To najdôležitejšie je však ošetrenie voskom. Nejde len o nejaký povrchový nástrek. Je to hĺbkové voskovanie, ktoré si chalani v Jube robia sami v šumperku. Vosk je vsiaknutý hlboko do plátna. Vďaka tomu batoh extrémne odoláva vode aj špine. Plátno je vďaka voskovaniu hutné a skvele odoláva iskrám od ohňa a samozrejme mechanickému poškodeniu. Pri používaní sa na ňom vytvárajú tie známe mapy a patina, ktorá dodáva každému kusu unikátny charakter. V chladnom počasí voskované plátno stvrdne a naopak v letnom horúcom počasí voskované plátno zmäkne a je príjemne poddajné. Druhým pilierom je koža. Tej je na batohu skutočne požehnanie. Použitá je 100% hovädzia koža a jej hrúbka je 3,5 až 4 mm. To sú parametre, ktoré bežne nájdete na opaskoch a nie na batohoch. Všetky kožené doplnky sú vysekávané lisom s presnými nožmi, takže každý jeden kus je rovnaký a perfektne pasuje. Celé to doplňajú masívne mosadzené pracky a nity. Žiadny plast, žiadne lacné zliatiny, iba hrubé voskované plátno, kvalitná koža a mosadzené kovanie. Proste stará dobrá klasika. Pozrime sa na to, ako je batoh postavený zvonku. Máme tu dve vrecká, každé s objemom približne 1,5 litra. Uzatvárajú sa koženými klopami a remienkami. Sú ideálne na veci, ktoré potrebujete mať hneď po ruke. Napríklad kresadlo, varič či rukavice. Kožené klopy pridávajú batohu na jeho charaktere a jedinečnosti. Podobné kožené prvky len tak u iného batohu nenájdeme. Pre mňa je to slast pre oči. Medzi týmito dvoma vreckami sa nachádza priechodná kapsa, ktorá je vhodná na vloženie sekery, noža či panvičky. Sekeru tam jednoducho zasuniete, nezaberá vám miesto vo vnútri batoha a je okamžite prístupná. Nad týmito vreckami na prednej strane nájdete ešte vrecko na zips. Slúži na uloženie drobností ako doklady, utierky, kľúče alebo mapa. Na oboch stranách sú stiahnuteľné vrecká napríklad na fľašu či iné veci. Zaujímavosťou je šnúrka v krásnej horčicovej farbe na boku batohu, ktorú môžete stiahnuť a upevniť do nej napríklad sveter alebo bundu, ktorú si práve vyzlečiete počas pochodu. Po celom batohu sú zo všetkých strán našité kožené očká. Tie slúžia na upevnenie rôzneho vybavenia, či kožených popruhov pre karimatku alebo spacák. Ďalej je po stranách moleväzba pre ďalšie príslušenstvo. Na spodnej časti batohu sa nachádza ďalšia moleväzba, čo je perfektné na pripevnenie bedrolu. Batoh je aj napriek svojmu vintage vzhľadu dobre pripravený aj na prespávačku, kedy je potrebné viac vybavenia.
Pre spacák odporúčam použiť bedrovo. Je odolný a dostatočne priestranný. Hlavná časť batohu je tvorená veľkou komorou s objemom 35 až 45 litrov. Uzatvára sa pomocou dvoch robustných kožených popruhov. Vstup do komory môžete stiahnuť pomocou brzdy z voskovaného plátna. Vrchná časť sa dá uzavrieť takýmto sťahovaním. Základná výška je cca 50 cm, ale výšku môžete zvýšiť o ďalších 16 cm vďaka komínu. To znamená, že batoh môžete buď používať ako kompaktný denný ruksak, alebo ho nabiť až povrch na viacdňovú akciu. Víko je konštruované tak, aby batoh spoľahlivo krylo v oboch prípadoch. Vo vnútri nájdete organizér na cennosti či dokumenty. Celé vnútro je precízne začistené lemovkou. Nikde nenájdete trčiace nite, a to doslova nikde. Jedna vec, ktorú na ňom skutočne milujem, je, že batoh sám stojí. Vďaka pevnému chrbtu a tuhému plátnu batoh nepadá. To je obrovská výhoda, keď sa zastavíte niekde v lese a potrebujete sa v ňom prehrabať. Hoci ide o retro design, komfort je moderný. Batoh má polstrovaný chrbát, ako aj ramenné popruhy. Spočiatku na mňa popruhy pôsobili tvrdým dojmom, ale plátno má skvelú vlastnosť, že sa po chvíli prispôsobí vášmu telu. Takže tomu nemám čo vytknúť. Ruksak vás nebude rezať do ramien ani po dlhšom čase. Batoh je navyše pripravený na použitie s bedrovým pásom, ktorý si môžete k ruksaku dokúpiť, alebo môžete použiť svoj kožený opasok. Ak ho porovnáme s konkurenciou, tak Jube ruksák ide v mnohých veciach ďalej. Je lacnejší než podobné batohy predávané na Etsy, pričom kvalita materiálov je skutočne na vyššej úrovni. Podobné batohy z voskovaného plátna sú často len plochá textília bez polstrovania na rozdiel od Jube. Hĺbkové voskovanie UV vydrží dlhodobo, na rozdiel od bežného povrchového voskovania. Určite odporúčam, ak máte tú možnosť, choďte si batoh pozrieť osobne. Na vlastné oči urobí batoh iný dojem ako z videa či fotografií. Odolnosť voči vode je výborná. Pri drobnom daždi sa tvoria na povrchu kvapôčky, ktoré stekajú. Pri silnejšom daždi sa zdá, ako by začal premokať, ale je to len povrchové. Dnu sa vlhkosť nedostane kvôli vosku. Stačí zobrať utierku, prejsť ňou po batohu a je opäť suchý. Z batohu cítiť, že ho vyrábajú ľudia, ktorých práca baví a je zároveň aj koníčkom. Kto hľadá lacný a ľahký batoh, tak nech na tento batoh zabudne. Ľahkých a lacných batohov je na internete skutočne priveľa, stačí si vybrať. Ale podobných batohov je až príliš málo. Myslím si, že by bolo fajn, keby mal každý ruksak svoje sériové číslo. Pretože ak by sa raz v Jube rozhodli, že skončia so šitím batohov, tak by ich hodnota určite časom rástla. Koža je už z výroby ošetrená, ale keďže je nová, zo začiatku je ešte pevná a neobehaná. Na ošetrenie kožených častí odporúčam použiť kondicionér, aby ste predĺžili životnosť a pružnosť kože. Tomáš Kabara z Festovných vecí má na to skvelý kondicionér, ktorý kožu ošetrí, zmäkčí a koža zároveň krásne stmavne. Poďme na výhody a nevýhody. Začnime s výhodami batohu. Skutočne prémiové materiály, jedinečnosť dizajnu, mimoriadna robustnosť, odolnosť a nenáročnosť na údržbu. Nevýhody. Znie to, ako by tento ruksak mal iba výhody a bol perfektný, ale to určite nie. Ako každý kus výbavy má aj svoje nevýhody a daňou za heavy duty materiály je rozhodne váha a cena. 2400 gramov v prázdnom stave je citeľná váha. Nie je to turistický batoh. Čo sa týka ceny, to je na každom z vás, či za to stojí. Aj v minulosti platilo, že za kvalitu sa platí. A myslím, že na tom sa dodnes nič nezmenilo. Batoh má retro design.
A vďaka tomu nastavovanie kožených popruhov na správnu veľkosť jednoducho trvá. Nie je to ako zatiahnutie moderného popruhu za pár sekúnd. Taktiež otváranie a zatváranie batohu nejakú dobu trvá. Počasie si na to človek zvykne, ale zo začiatku som mal tendenciu porovnávať to s plastovými prackami. Na záver by som povedal, že tento batoh nie je pre turistov, ktorí hľadajú ľahké prenášadlo, ktoré váži 1 kg a preniesie vybavenie z bodu A do bodu B. Na to sú vhodnejšie moderné batohy. Je pre nás, ktorí hľadáme spoľahlivého parťáka na 10 ročia. Za mňa je to batoh, ktorý je jedinečný nielen dizajnom, ale aj kvalitnými materiálmi, robustnosťou a zároveň vyžaduje minimálnu údržbu. Je vyrobený poctivými rukami u nás doma a nie v Číne. Je to vybavenie, ktoré možno raz zdedia vaše deti. Ale za tou krásou je tiež skutočná funkčnosť. Na výrobu takéhoto ruksaku šikovné ruky nestačia. Na toto musí mať človek srdce. A v UB ho evidentne majú. Ak prekusnete cenu a váhu, tak je práve pre vás. A teraz otázka na vás. Aký je váš obľúbený batoh na potulky lesov? Preferujete moderné materiály, alebo vám robí radosť niečo podobné? Napíšte mi dole do komentárov. Ak sa vám recenzia páčila, budem vďačný za vašu podporu. Užívajte si prírodu a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.